Takže máme sobotu 2. júla 2016. Je pár minút po 5. hodine ráno a ja som práve dorazil na hrebienok, kde môžem sledovať takýto krásny východ slnka a hmlistý spíš. Na diaľnici bola teda riadne hustá hmla dneska ráno, no ale teraz už sme dostatočne vysoko, aby sme boli nad ňou. Smer dnešnej trasy bude týmto smerom. To znamená ku Rainerovej, potom doprava ku Zamkovského chate a stade približne tu na traverzom po Tatranskej magistrále smerom ku Skalnatej chate na Skalnaté pleso, odtiaľ hore na Veľkú Svišťovku, čo je v podstate hneď hore na kopci nad Hrnčálkou, teda chatou pri Zelenom plese. No a tam sa uvidí, že či zbehneme ešte dole ku chate, poprípade ďalej do Kopského sedla, alebo to otočím naspäť. Očividne ešte všetko spí, pretože som tu očividne sám. Je tu klídek, pohoda. Týmto smerom máme výhľad ešte na Slavkovský štít. Aj keď je to teraz taký klamlivý obrázok, lebo vlastne toto, čo vidno, nie je samotný Slavkovský štít. Toto je v podstate niečo povyše Slavkovskej vyhliadky, ktorá je tuto niekde na úrovni tej pouličnej lampy. No a tamto hore potom vlastne by mal byť Slavkovský nos alebo hrb, či ako sa to volá. No a to ešte len tak asi pol cesta hore na Slavkáč. V podstate tam by sa išlo týmto smerom po modrej, po červenej značke na križovatku pod Slavkovským štítom. Tady by sa rovno pokračovalo smerom k Košťanskému domu, kde som bol minulý týždeň. No a potom doprava hore sa po modrej značke odbočí na Slavkovskú vyhliadku a hore na Slavkáč. Odtiaľ to by to mohlo byť tak, ja neviem, 3,5 hodiny. Každopádne ja ale dneska pokračujem týmto smerom, ako som vravel, smerom na Veľkú Svišťovku. Takto krátko po 6. hodine ráno som dorazil na Lomnickú vyhliadku, čo je niekde na ceste medzi Zamkovského a Skalnatou chatou. Zamkovského chata je týmto smerom, Skalnatá chata niekde týmto smerom, tam povýšenie Skalnaté pleso a tuto niekde takto vzadu nado mnou je masív Lomnického štítu, Lomnický hrb, Lomnická väža. Tu týmto smerom za stromami to vlastne teraz už nevidno, je malá studená dolina, tady sa ide smerom na Terryho chatu. Tu predo mnou, dole v tomto kotle, tu je pre zmenu Veľká studená dolina, tady sa ide na Zbojnickú chatu. Tamto vzadu, čo vidno túto zasnežené, tak tam je sedlo Prielom. Tam som bol minulý týždeň. Stade sa prechádza vzadu smerom na Poľský hrebeň a východnú Vysokú, čo by mal byť v podstate hneď tento kopček tuto nad tým. No a tuto hore máme pre zmenu Slavkovský štít v plnej kráse. Tuto niekde oproti mne by mala byť Slavkovská vyhliadka. Tu dole podo mnou sa vlastne rozdeľujú studené doliny, tam dole hučí veľký vodopád, tam je aj Rainerová útulňa a tuto medzi stromami dole toto čo vidno, tak to je zase Biliková chata, no a hneď za tým je hrebienok. Dole mlá sa nám už zdvihla aj okolo diaľnice, tamto v podstate dole je Starý Smokovec a tuto oproti sú nízke Tatry. Tam niekde by mala byť vlastne aj Kráľová hoľa. No, takže ja si dám tuto na vyhliadke ešte chvíľočku pauzu a pokračujem ďalej na Skalnaté pleso. Tak máme 3:45 a ja som práve dorazil ku Skalnatému plesu, ktoré je v podstate tuto, ako je tá budova lanovky, tak hneď za ním, takže za chvíľku k nemu dôjdem. Smer mojej cesty by mal byť tu priamo pred nami, tu na tento taký tupý kopec zo skalnej súte, tu by mala byť Veľká Svišťovka. Tým pádom tu hneď vedľa toho by mali byť Kežmarské štíty. No a tu máme Lomnický štít aj s observatóriom hore. Keď som tu bol v zime, 2. apríla, pred 3 mesiacmi, no ale ešte sa tu vtedy lyžovalo, tu bolo kopa snehu, lebo v podstate tuto pod Lomničakom naľavo, ako ide tá lanovka, tak tam je
Lomnické sedlo. Doľava od neho je Lomnická väža a tamto ten kopček na ľavej strane, tak to je Lomnický hrb. Vlastne keď som tu bol v zime, tak no v tom apríli, tak tu vlastne bolo všetko pod snehom a sa to tak skresľovalo. To vyzeralo vlastne, že tento kopček priamo tu predo mnou je Lomnický hrb a že vlastne tu hneď pokračuje doprava hrebeň, ale realita bola trošku iná, to skresluje tam, jak vidím tuto na ten kopček, tak potom to zazbehne do takého sedielka a je to celkom šlapak hore na ten Lomnický hrb a Lomnickú väžu, hlavne keď je tam kopa snehu a človek sa brodí v mačkách. No ale nakoniec sa dalo. Počasie dneska úplne perfektne praje, perfektná viditeľnosť, aj keď dole v kotline je ešte hmla. Tu oproti mne nízke Tatry, týmto smerom Slovenské Rudohorie, ktorá v podstate je Popradská kotlina, Spíš a tade ďalej smerom na Košice. Je to ešte všetko poriadne hustej hmle tam dole, no ale tu hore máme parádičku, takže ja si dám prestávočku tuto hneď za rohom pri skalnatom plese, nebol som tu asi 16 rokov pri ňom, takže si to tam trošku užijem, výhľad a tak a budem pokračovať ďalej tu na Veľkú Svišťovku, no a keď sa mi bude chcieť, tak môžem behnúť oproti dole na chatu pri Zelenom plese, po prípade ešte ďalej na Kopské sedlo a až tak domov. Ešte máme krátko po 9. hodine, no a ja som po troške zmene plánu prišiel sem hore na Huncovský štít, 2352 metrov nad morom. V podstate som si to tak rozmyslel niekde tu na dole pri odbočke schodníka na Veľkú Svišťovku, ktorá je niekde tam tým smerom momentálne v tom opare. No a teraz by som sa vlastne tu na potraverze mal vrátiť presne tam. No, vyzerá, že je to presne podľa predpovede, to znamená oblačnosť, ktorá sa nám pekne zhusťuje. Tamto dole máme skalnaté pleso, tamto vzadu je Tatranská Lomnica. Tu niekde, presne kde to teraz nevidno, je Lomnický štít. Ešte pred chvíľou ho bolo krásne vidno. Momentálne to ide všetko do oparu a takisto aj tu na Kežmarský štít. No a tu na dole podo mnou by mala byť dolina Zeleného plesa, ktorá je momentálne tiež v opare, takže asi budem musieť chvíľu počkať. Každopádne teraz si robím veľkú prestávku, keďže som na najvyššom bode dnešnej túry, no a potom budem pokračovať po traverze smerom na Veľkú Svišťovku a odtiaľ naspäť dole na skalnaté pleso. No takže takto o 10:30 sa zdá, že počasie si to predsa len už dneska nerozmyslí. Ja práve zostupujem z Huncovského štítu, ktorý je tu hore, kde ho práve už nevidno v tej hustej hmle. Tu vedľa tu má byť Kežmarský štít, ktorý už tiež nevidno. Tu niekde je Lomnický štít, ktorý už nevidno. A tu na tento masív, čo je tak čiastočne v tom opare, tak tam je Lomnický hrb, Lomnická väža, Lomnické sedlo, ale tiež už prestáva byť vidno, ale aspoň sa vyjasňuje, aha, tuto dole. Na skalnatom plese už je tam milión mravcov. Keďže už spustili lanovku na plné pecky, tak sa ľudia vozia, lebo sú leniví ísť pešo. Aj na Tatranskú Lomnicu je ešte stále dobrý výhľad. No a mňa čaká ešte tak možno pol hodiny dole touto kamennou súťou. Dostať sa naspäť na červený chodník, ktorý ide z Veľkej Svišťovky, kam som teda dneska nakoniec nešiel, pretože ísť hore hrebeňovku cez malý Kežmarský štít v tejto hmle a bez výstroje a sám by bolo veľký hazard, opoňam hubu, takže to si nechám na inokedy. Takže ja zbehnem dole na chatu pod skalnatým plesom, respektíve skalnatú chatu, dám si obed a zbehnem dole do Smolkovca ku autu.